dary a proroctvá. Neopováž sa znova dotknúť toho dievčaťa. Tvoje oči sú moje oči. Tvoja duša je moja duša. Ovplyvňujú život v Hradisku. Kvôli tebe tu zomrel človek. S mokošinými darmi sa musíš naučiť zaobchádzať. Tajomný cudzinec. Nie si ako my. Hľadá odpovede. Pokiaľ nezistím, kto som, zostanem tu. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.